Chlapi sa aj napriek obavám dnes vrátili do práce, kosia aj na miesta, kde sa po nich včera strieľalo. Ty bože. Ale každý mal obavu, že čo bude ďalej. Čiže či takto nepríde ešte taká iná skupinka miesto, či tako nezavolal takých kamošov a tak. No ale do roboty treba ísť. Sem tam, keď aké zvuky počujeme, tak na balkóne, že tak sa pozeráme hore. Včera ho zasiahla guľka do ruky, dnes ale v partii chlapov nechýbal. Vladimír bol po ošetrení v nemocnici vypovedať na polícii. Dnes v Sásovej opäť kosil aj napriek zranenej ruke. Mal som strach, že ak to tí policajti to nevyriešia, že budú aj dneska po nás páhať s duchovkou. Taký divný pocit, také napätie ako žalúdko, tak neviem to presne opísať, no. Že čo ak sa to zapakuje náhodou. Pred panelákom, z ktorého po zamestnancoch mestskej firmy útočník strieľal, dnes od rána stáli policajti. Dvere bytu, z ktorého muž vykrikoval a vyvesil aj zástavu s hákovým krížom, boli zapečatené. Útočník je v policajnej cele. Vyšetrovateľ protiextremistickej jednotky Národnej kriminálnej agentúry začal trestné stíhanie vo veci prečinu prejavu sympatie k hnutiu smerujúcemu k potlačaniu základných práv a slobod v jednočinnom súbehu s prečinom výtržníctva. Neviem, čo by sa stalo, keby nejaká mladá mamička išla s dieťaťom alebo a trafili by ju do hlavy alebo do oka. Tak síce je to na vzduchovka, ale aj tam môže ublížiť. Viac informácií polícia poskytne až po vyhodnotení dôkazov. Veríme, že orgánom činným v trestnom konaní sa podarí tento odsúdenie hodný čin vyriešiť čo najskôr, vynika potrestať, aby sa už podobné situácie neopakovali. Nemali by sa takéto veci stávať. To akože normálny človek neurobí tam primitiv podobne. Z Banskej Bystrice Katarína Kováčiková, Televízia JOJ.